Dneska máme Valentína. Na tom vôbec nezáleží. Nebudú mať peľa, už nebude taký dobrý ten čas. Sice to vyzerá ako červík. Veľmi menej náročné. Už iba vylízať panvicu. Podostávať. Nie je to o daroch, ale celkovo. Moje sladkosti mali veľký úspech, veľmi ju to potešilo. Čaute priatelia a vítajte späť na YouTube-ovom kanáli Život v prírode Bushcrafta. Ja som v prírode, dneska máme Valentína, čas všetkých zamilovaných. Ono je to zaujímavý taký ten sviatok, ale však na svojich milovaných by sme mali mysleť každý deň. Časom sa stal Valentína, je to taký komerčný sviatok, na ktorom samozrejme sa dá dobre zarobiť, ako vo všetkom. A tak my sme sa s mojim halom vybrali troška do prírody a pôjdeme
si dneska pripraviť. Som si nazbieral jahnady z liesky a pripravíme mojej Peťke nejaké to niečo sladké na Valentína v prírode. Tak nech to má na takúto tematiku, že na ňu myslíme. Tak ak vás také niečo zaujíma, tak isto si pozrite toto video. Ale musíme sa samozrejme najskôr posilniť, naraňajkovať, nech máme troška sily. Tak si dáme aspoň salámu. Čo ťa dusí z toho? Také dobré salámky? Si dostal prvý. Si spraviť najskôr ale čajík, keď už máme tie jahnady. Ja si tuto rýchlo zohriem vodičku. No a môžeme pokračovať ďalej. Čajku som si spravil. Teraz spravím plnú delikatesu. Môžete sa nechať inšpirovať pre svoje priateľky, ženy, ľudí, ktorých máte radi. Takéto super prírodné jedlo. Dá sa povedať. Z lesa, ale my ho troška vylepšíme. No, tu si dám roztopiť najskôr do vodného kúpeľa. Jako gazdinky, čo poznáte,
Idem si dať roztopiť čokoládku podľa vášho výberu. A do tej čokoládky budeme potom namáčať tieto jahňady. Či to niekto ocení, vašich blízkych, milovaných, to neviem. Ale na tom vôbec nezáleží. Ide o to, že si dáte tú snahu niečo vytvoriť. Aby vám ostalo aj na to, nemôžete už jesť celú. Dobre. A necháme si roztopiť čokoládu. No tak čokoládu za chvíľku mám roztopenú. Taká roztopená čokoláda, keď je dobrá, to vám je pecka. Juj, ale musím aj čo si nechať na prípravu, dám si trocha toho môjho čaja. Mňam, ten je výborný. Čajk teraz z tejto liesky tých jahňad, teraz fakt potom sa už nebudú mať peľa, už nebude taký dobrý ten čajk. Teraz je to najlepšie obdobie, tak preto aj pre tým video a tak robím z toho, lebo príroda nám dáva v každom období niečo, vždy niečo iné rastie, vždy sa dá niečo iné využiť a je to vždycky zaujímavé, na každé to obdobie sa človek teší, tak teraz využijeme toto a na budúce zase niečo iné. No dobre, čokoládku máme roztopenú a pointa je, posnaží sa toto namočiť tú jahňadu v tej čokoláde. No uvidíme, ako to delikaté sú. Človek pripraví. Aj to vybrať. Tak. Sice to vyzerá ako červík, ale nie je to tak. Alebo skôr ako nejaké malé hovienka. Takže uvidíme, či sa nájdu ženy, čo ocenia takúto vysokú kvalitu takýchto dobrých sladkostí. No. Tak. Je to. Ako nevyzerá to ako nejakú peckovito, ale no, nemôžeme byť nároční. No to je ty moje. Sio. Vyzerá to zaujímavo. Uvidíme, keď to stuhne. Čo to bude.
verím, že takejto šmakocinke neodolá žiadna žena. A kľudne sa nechajte inšpirovať. Samozrejme len pre tie veľmi menej náročné ženy. Ja, vyzerá to jak nejaké hovienka, ale to vôbec nevadí. Nejde o to, ako to vyzerá, ale že to človek robí z lásky. Samozrejme, babra sa tu v čokoláde, ako keby som bol nejaký cukrár, stojí to za to. Hej. Zrýchlime tempo, dáme tam aj dve. Je šmakocinka. Čo, Kerinko, aj tebe to chutí? No, to ešte nevieš, čo to je. No a kým mi to tu pekne takto tuhne, tieto skvelé valentínske sladkosti alebo niečo sladké pre vašu ženu alebo priateľku, tichučko, nie nič iné nezostáva, už iba vylízať panvicu, ten najlepší chod. Ale no. Ja, to je výborné toto. Človek by si povedal, že kazíme chuť také dobrej čokolády. No ale cení sa tá snaha vždycky. Že človek niečo vytvorí pre toho milovaného človeka a musíte veriť, že to ocení. Vyzerá to famózne. A keď máme hotové, posledná fáza je to pekne zobrať domov. Dáme to do nejakej dozičky. Pekne dáme si to kapesníček. Najlepšie nepoužitý ešte. Čistý. Predsa je to nejaký ten sviatoček. No. A teď sa pokúsime to nejako z toho podostávať. A pekne poukladať. Niektoré sa vám možno rozpadnú, ale človek si ich nenavyberá. Umývačku mám spustenú, tá sa pomaličky umýva. Ja, si dáme čajku a pokračujeme. Snažíme sa to čo najmenej, aj keď nie vždy sa to dá. Hlavne ak to necháme, tak to tuto niekde pri kraji. Ale ty škaredé potom ochutnáme my. No čo, priatelia? Čo vravíte na takúto špecialitku? Ale. Nie jedna žienka toto ocení.
vaše schopnosti pripraviť niečo dobré, sladké, valentínske. A ja samozrejme ešte mám tu túto čajík, zoberiem jahnady domov, večer Peťke pripravím taký čajík ešte, no a ktorá žena by odolala takémuto špeciálnemu niečomu. Toto nemôžete ochutnať hocikedy. No, vyzerá to famózne. Takže to máme pekne pripravené. Už potom len to zavrieme, zabalíme. A odovzdáme potom. Ale najskôr si vyskúšame, čo sme to pripravili. Samozrejme nejaké tie pokazené, ktoré sa nám troška rozpadli. Vyskúšame, čo sme to pripravili, keď už to ideme dávať. No ty vole. Ináč. No. Keď tam dáte tú čokoládu a tie jahnady. Mňam. Ty vole. Krenko. No, neviem, či to nezjeme, ale chceš vyskúšať, čo sme to pripravili? Mňam. No. No ale nemôžeme to žiť všetko. Ochutné. A iba troška. No. Ja si myslím, že bude spokojná. Pekne zabalíme do peknej krabičky a odovzdáme. Čo som chcel, to som pripravil. A fakt je to zaujímavá, dobrá chuť. Ale samozrejme, ja hnadí teraz ich najlepšie zbiera takto koncom zimy, začiatkom jari, ako kedy záleží od počasia, keď sú ešte také otvorené, teraz sú plné pelu a majú dobrú chuť. Lebo už potom, už keď stratia ten pel, už potom je tam také horké, to začína byť a už tu nie je také dobré, no ale v tom je to príroda, v tom je príroda zaujímavá, že človek keď pozná, kedy čo rastie, tak sa to dá využiť a vždy je to zážitok takéto niečo vyskúšať a samozrejme aj ten Valentín, nie je to o daroch, ale celkovo človek prejavuje lásku tým, že na toho človeka myslí a tak. Nie je to nikdy o peniazoch. Peniaze sú len už ako bonus. Ja som vám dneska ukázal takú jednoduchú variantu. Vy samozrejme prekážte lásku svojim polovičkám, ženám, akokoľvek chcete, ako to majú radi, a toto bolo len také, ako by som to povedal, také inšpiratívne video, že dá sa vymyslieť všeličo aj za málo peňazí. Takže priatelia, ja dúfam, že sa vám to páčilo. Jak áno, tak mi zanechajte odber, like, nejaký komentár a vidíme sa potom na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute.
Takže priateľia, Valentína už máme za sebou. Moje sladkosti mali veľký úspech, veľmi ju to potešilo. Mala z toho nesmiernu radosť, čo som jej pripravil. Ale som vám chcel ešte povedať, že nemusíte vy zrovna dávať takéto sladkosti. Ono není na škodu občas aj taká nejaká tá dovolenka na Maldivách alebo nejaké nové autíčko, briliantový prsten, niekedy lepší ako takáto sladkosť, tak aby ste sa nechali inšpirovať, že nemusíte aj sladkosti, ale dá sa aj inak.